je to docela doba, čo som nevydala video, tak vám to vynahradím. No, dneska si zahráme takú dobrú hru vlastne. Určite ho budete poznať. Tak zatiaľ dajte like a odber a ideme na to. Najprv ideme 1v1. Počkajte. 1v1. Dobre, a musíme počkať, či sa veľký hráč pripojí. Tak už ideme proti hráčovi 1v1. Dal by som, no dáme tu levels. Tak ideme na to. No. Hop, hop. To. Pozri. Ježiš. Tak. A pozri. Čo? No tak. Prosím. Nie. Jeden bod. Ne. Nie. Dobre. Pre mňa to nie je dobré. 1-0, ale môžem vyhrať. Tak, bum. On sám spadol. Dobre. Kúkaj. Yes. 1-1. A o tomto je tá hra. Ako som hovoril, určite ho poznáte napríklad z Minecraft minihier, alebo čo ja viem, možno ho poznáte hneď z Robloxu. Pokiaľ ste túto hru hrali, tak dajte koment. Dávam srdiečko samozrejme na ten váš koment. No tak týpek 2-1. Zatiaľ samozrejme. Tak, boost. Teraz zase palím. Yes. Som dobrý v tom. Fú. Ja keď skáčem, tak ma asi nikto to neporazí. No, možno. To si len ja hovorím. Dobre, bum. Ja som spadol, lebo som stal na tom bielom, čo mizne po chvíli. Bum. Sakra. Yes. Dobre, spadol. Ja zatiaľ idem dať samozrejme, ako to mám nazvať, koš, gól, bod. Dobre, mám 3-2 pre mňa. Idem zase. Ide to do pečky, takže nemáte sa čo nudiť. Bum. Né. Fúha. Kámo, som v prdeli. Keď on dá bod, tak ja prehrám. A keď ja dám bod, tak on prehrá. Takže keď ja vyhrám, tak on prehrá. A keď on prehrá, tak ja vyhrám. Logicky. No, poď. Teraz dám pozrieť. Počkaj, čo? Jak mám osrať? Ale to dám. Ne. Prečo? Zase. Dobre. Pum. Yes. Idem. Sakra, on je dosť dobrý. Mohol som sa tam zachytiť. Jaj. Poď. Dobre. Ne. Máš vždycky sepali. Na konci sa teraz snaží. Čo najviac. Mohol som zase spadnúť. No tak som v prdeli. OK. Na budúci teraz ja vyhrám.
Kúkajte sa na to. OK, teraz to musím dať. Teraz vyhrám. Yes. A revenge. Moja revenge sa vyplnila. Hehe. Tak posledné ideme. Vlastne ešte toto bude predposledné. Aj, pokiaľ vyhrám v jeho obľúbenej toto mape, tak som pro. Easy win. Pokiaľ chcete ďalšie video z tohto, tak daj like a odber. Čaute.